Plánujete rekonštrukciu, výstavbu alebo demolačné práce? Potrebujete zlikvidovať nepotrebné tehly, sutinu alebo zmiešaný stavebný odpad? Odstránenie stavebného odpadu dokáže výrazne spomaliť ďalší priebeh prác, najmä ak nemáte vybavenie ani kapacity na jeho odvoz. A presne s tým vám vieme pomôcť my. V Mabotrade sa postaráme o rýchly a efektívny odvoz odpadu, aby ste sa mohli venovať tomu, čo je naozaj dôležité. Máme k dispozícii špecializovanú techniku a skúsený tím, vďaka čomu vieme zabezpečiť bezpečné a ekologické odstránenie stavebného odpadu. A prečo si vybrať práve nás? Sme odborníci na odvoz a likvidáciu odpadu s dlhoročnými skúsenosťami a praxou v odbore. Zákazníkom poskytujeme kompletný servis od odvozu až po konečnú likvidáciu odpadu. Sme vybavení modernými kontajnermi a vozidlami, ktoré umožňujú efektívne odstránenie aj veľkého množstva stavebného odpadu. Likvidáciu odpadu riešime ekologicky a v súlade s legislatívou. Naše služby poskytujeme v rámci širokého regiónu a vieme rýchlo reagovať na vaše požiadavky. Ak potrebujete vyriešiť odvoz alebo likvidáciu stavebného odpadu, sme tu pre vás. Zavolajte nám, napíšte alebo navštívte našu webovú stránku. Zabezpečíme kontajner aj vývoz odpadu. Rýchlo, profesionálne a bez zbytočných starostí.